Vážení diváci, sledujete denné správy Hlasu ľudu. Prezident Vučić dnes prijal šéfa delegácie Európskej únie v Srbsku Emanuela Žiofrea. Hovoril s ním o situácii na Kosove a Metochii, vzťahoch medzi Srbskom a Európskou úniou, ako aj o krokoch, ktoré Srbsko robí s cieľom pokračovať na ceste do Európskej únie. Predseda vlády Srbska Miloš Vučević včera pokračoval v rozhovore s predstaviteľmi syndikátu školstva o zlepšení finančného postavenia zamestnancov v tejto oblasti. Vučević na rokovaní vyzdvihol, že sa vláda Srbska zamerala na zlepšenie finančnej situácie učiteľov, ktorým sa od 1. januára zvýšia platy o 12% a iným zamestnancom na školách sa zvýšia platy o 8%. Minister pre ľudské a menšinové práva a sociálny dialóg vo vláde Srbska Tomislav Žigmanov včera otvoril zasadnutie, ktoré znamenalo oficiálny začiatok spolupráce s 20 samosprávami, ktoré budú spolu s ďalšími partnermi pracovať na zlepšení služieb sociálnej starostlivosti v Srbsku. Predsedníčka pokrajinskej vlády Maja Gojkovičová sa včera stretla s ministerkou baníctva a energetiky Dubravkou Dedovičovou Handanovičovou, s ktorou hovorila o projektoch v oblasti energetiky vzhľadom na to, že ropný priemysel, plynové zásobárne ako aj veľká časť energetických spoločností sa nachádzajú vo Vojvodine. Jubilejná výstava Korene 10, výstava prác malého formátu slovenských umelcov v Srbsku, bola otvorená včera večer aj v Starej Pazove. Po Novom Sade zavítala aj do galérie Miry Brtkovej, ktorá pracuje v rámci Strediska pre kultúru Stará Pazova. Včera v Slovenskom vojvodínskom divadle v Bašskom Petrovci v rámci festivalu Petrovské dni divadelné Staré divadlo Karola Spišáka z Nitry uviedlo detskú inscenáciu o 12 mesiačikoch na motívy Pavla Dobšinského. Dnes večer Spišsko-Novoveské divadlo na predmestí zo Slovenska predvedie slovenskú klasiku Rysavá jalovica na motívy poviedky Martina Kukučína. V stredu 11. septembra v Padine usporiadali slávnostnú akadémiu, ktorou si pripomenuli 218. výročie založenia tejto dediny. Tento deň Padinčania považujú za deň založenia Padiny, keďže sa údajne v roku 1806 sem nasťahovali prvé rodiny. Mladá stolná tenistka Maja Vaňová z Padiny dosiahla významný úspech na VTT Youth Contender turnej, ktorý sa konal v Podgorici, keď získala bronzovú medailu v súťaži jednotlivcov v kategórii do 17 rokov. Tento výsledok predstavuje veľký úspech pre Vaňovú, ktorá opäť potvrdila svoj talent a tvrdú prácu na medzinárodnej scéne. Nové číslo týždenníka je pripravené pre čitateľov. Na titulnej strane sú aradášske meškárky, ktoré spríjemnili atmosféru pri tradičnej hroznovej oberačke uplynulú sobotu v Aradáči. Prílohou čísla je mozaika a každá z pravidelných rubrík obsahuje pútavé čítanie. Zajtra nás očakáva mierne daždivé počasie. Najnižšia ranná teplota bude 10 stupňov a najvyššia denná 20 stupňov Celzia. Ďakujeme za pozornosť.